Milí učitelia, toto video má slúžiť ako taká krátka inštrukcia k tomu, ako si vytvoriť online hodinu pre dištančné vyučovanie, ktoré bude v pondelok. Ako túto hodinu využiť alebo vytvoriť cez webovú aplikáciu Zoom. Pretože zistili sme, že je možné, že nastane jeden problém, a to je ten, že tuto na EduPage sú časy riadneho vyučovania, neskráteného. A keď si to vytvoríte tuto cez EduPage takú hodinu, tak je možné, že tie časy sú naviazané na to stretnutie a ak sa budú žiaci chcieť prihlásiť počas iného času, ako je tento, pretože sa budú riadiť podľa skráteného vyučovania, takže podľa rozvrhu skráteného vyučovania. Keď sa budú chcieť prihlásiť na hodinu počas iného času, tak je možné, že im to nepôjde a ukáže im okno, že je možné prihlásiť sa na hodinu maximálne 15 minút pred začatím hodiny, čo bude predstavovať problém. Avšak zistili sme, že je možné tento problém obísť. A ako to spravíme? Takže je potrebné prihlásiť sa do webovej aplikácie Zoom alebo na stránku zoom.com. Tam je potrebné prihlásiť sa do svojho účtu. A účet si nemusíte vytvárať, stačí mať nejaký Google účet alebo Facebookový účet alebo Microsoftové účty máme všetci učitelia vo forme meno.priezvisko@sozlevice.sk. Ja však idem cez Google alebo cez Gmail, lebo som to tak robil v minulosti a už som tak zvyknutý. Každopádne, keď pôjdete cez svoj účet, je možné, že vám vyhodí nejaké okno alebo niečo, čo budete musieť ešte potvrdiť, napríklad súhlas so spracovaním nejakých údajov alebo že súhlasíte s tými pravidlami tej webovej aplikácie, alebo je možné, že budete musieť zadať údaje na svoje vzdelávacie inštitúcie, teda naše školy. Takže nezľaknite sa toho. Bohužiaľ, táto strana je po anglicky, táto stránka je po anglicky, aj tie otázky budú po anglicky, takže je potrebné sa cez to prehrísť. A práve aj kvôli tomu, že po anglicky vytváram toto krátke video. Je možné nastaviť si svoje meeting alebo to svoje stretnutie tak, aby sa tam žiaci mohli prihlásiť kedykoľvek, čo pravdepodobne teraz tak nastavené nemáte. Je potrebné ísť do My Account, to znamená môj účet, rozkliknúť si, alebo kliknúť na to a tu sa vám ukážu nové možnosti. Ďalej kliknúť na Settings, čo znamená nastavenia a otvoria sa vám nastavenia, ktoré si môžete nastaviť. Ďalej je potrebné ťuknúť na Meeting, čo znamená stretnutia, ako si nastavíme stretnutia. A to bude potrebné nájsť to správne nastavenie, vyžaduje si to trošku hľadania. Presne tuto. Takže je to medzi Schedule Meetings, takže o navrhovaných stretnutiach alebo vytvorených stretnutiach. A je tam taký text, že Allow participants to join before host. Takže či chceme povoliť tých účastníkov, aby sa pripájali pred tým, kto vytvoril tú miestnosť, alebo pred hostiteľmi, alebo pred proste učiteľom jednoducho. A tam je potrebné ťuknúť semka, aby ste to povolili, že sa môžu tí účastníci prihlásiť aj pred vami. Lebo keď to nemáte nastavené, tak ten systém čaká, že sa najprv vy prihlásite a až potom sa môžu žiaci. To je prvé, treba to zafejknúť, áno, takže allow participants to join before host. A druhé, čo je potrebné spraviť, je odfajknúť toto tu, participants can join, a ďalej kliknúť sem a dať tam anytime. A tým ste umožnili, aby sa tí žiaci mohli prihlásiť na ten meeting kedykoľvek. Aj teraz v piatok napríklad. Takže ešte rýchlo zopakujem. Je potrebné ísť do My Account, Settings,
medzi settings kliknúť na meeting, tuto hore by mal byť meeting, už teraz som bol scrollovaný, a nájsť tento text alebo toto nastavenie zapneme, že je povolené, odfajkneme toto a dáme anytime. A nakoniec potrebné je kliknúť na save. A tým sú naše nastavenia nastavené na správne a ďalej, keď budete vytvárať online hodinu alebo online vyučovanie cez Zoom, tak automaticky by sa tam mali žiaci pripojiť v akomkoľvek čase. Tak hádam, som to vysvetlil zrozumiteľným spôsobom.